Vítam vás všetkých, tu je John. V minulej 26. časti otázky a odpovede sme sa spolu zamysleli nad tzv. Pseudokresťanskými sviatkami a poverami. Rozobrali sme si totiž celkom podrobne sviatok na nebovzatia Panny Márie a či je niečo také z hľadiska Biblie vôbec potrebné, či sme stále kresťania, ako nesvetíme. V popise predošlého videa nájdete aj výpis väčšiny nebiblických učení a obradov, ktoré nemajú základ v kresťanskej vierúke. Pozreli sme sa na zázraky obecne a či sa jeden taký pidi-midi mohol udiať v kontexte Márinho večného panenstva. A ako pikošku sme si rozobrali oblasť špiritizmu, teda ako písmo nazerá na kontaktovanie sa s mŕtvymi. Skôr ako si povieme viac, prihláste sa k odberu tohto kanála, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video. John Bible je kresťanský kanál venovaný zdieľaniu evanjelia a príprave ľudí na druhý príchod Ježiša Krista. Videá zahŕňajú štúdium evanjelia podľa Matúša slovo po slove, otázky a odpovede, výklad znamenia šelmy a iných tématik písma, vrátane životných príbehov a skúseností. Dnes sa pozrieme iba na dve otázky, no vcelku závažné a veľmi rozšírené medzi kresťanmi. Gro tejto časti venujem podobenstvu o boháčovi a Lazarovi, podobenstvu, ktoré je azda najdiskutovanejším vraj biblickým dôkazom o večnom mučení bezbožných v pekle. Maja sa pýta, je meditácia nad Božím slovom nebiblická? Vidíš na tom niečo zlé? Záľudná otázka, kde sa miešajú pojmy s dojmami a dojmy s dogmami. Mnohí na tom preto nevidia nič zlé. Otázne ale je, dá sa meditovať nad Božím slovom? Áno, dá. Rovnako ako môžeme nad písmom jesť koláčik alebo podriemkavať. Je teda skôr podstatnejšie položiť si otázku, či je vôbec kresťanské meditovať nad písmom. Meditovať nad písmom. Väčšina z vás si pri zaznení slova meditácia určite predstavila šaolínskeho mnícha v lotosovom kvete, či usmiatého človeka so zatvorenými očami, ktorý je v blaženom stave seba sústredenia sa. Neviem si predstaviť, ako sa dá čítať Biblia v takom postoji a so zatvorenými očami. Čo tu teda škrípe v tomto poňatí štúdia písma? Ide o vybrané slovo meditácia, ktorá sama o sebe v ľuďoch evokuje východné náboženstvo, guruov a nie Palestínu. Chápem ekumenické pohnutky mnohých kresťanov, ktorí sa takto snažia zosúladiť mnoho náboženstiev v jednu šalatikovú kôpku s nápisom Všetci veríme v rovnakého Boha a Boh je iba sentimentálny, emočný pocit zvaný láska. Povedzte to napríklad moslimovi, ktorý drží v ruke Korán, na základe ktorého verí, že je nadradený a má právo zabiť každého, kto moslimom nie je. A máte po jednote a rovnosti. Tejto tematike vám nechám v popise videa príbeh bývalého moslima. Späť ale k téme. Prečo používame slovo meditácia nad písmom, ak môžeme použiť toľko iných synoním, ktoré neevokujú východné náboženské smery? Skúmať, bádať, študovať, rozoberať, uvažovať, zamýšľať sa, hĺbať. Je toľko rôznych možností, ako poukázať na fakt, že si idete sadnúť nad písmo sväté a študovať ho. Používa azda niekto výraz, idem meditovať nad matematikou. Meditačne som sedel nad fyzikou. Láska, na čo myslíš? Meditujem nad tebou. Vidíme očividný zámer zliať východné smery s kresťanským a vsugerovať tak podvedome ľuďom myšlienku, že vlastne ide o jedno a to isté. Oni meditujú pri jóge a my zasa nad písmom. Problémom ale je, ako som spomínal, splietanie pojmom s dojmami. V tomto prípade ide totiž o rovnaké spojenie ako vylialo sa mi jablko alebo modlil som sa, keď som spal. Aby ste ma lepšie pochopili, pozrieme sa na slovo meditácia vo Wikipédii. Kresťanskú meditáciu som tam totiž nenašiel. Ups. Meditácia z latinského meditatio rozjímať alebo meditovanie je činnosť, ktorej zmyslom je uvedenie psychiky človeka do stavu väčšieho alebo hĺbšieho sústredenia sa, pasívnej a tichej bystrosti. Je to obracanie vnímania dovnútra, sprevádzané strácaním pripútanosti napríklad vonkajším predmetom, intenzifikáciou ochoty prebývať v samote a uvoľňovaním konštitúcie významových útvarov. Podľa Fromma je to priama cesta k základnej príprave na učenie sa umeniu byť. Kto z vás to postrehol? O jedného viac ako včera. Meditovanie je činnosť, ktorej zmyslom je uvedenie psychiky človeka do stavu väčšieho alebo hlbšieho sústredenia sa, pasívnej a tichej bystrosti. Potiaľ to vyzerá OK, ale ide o to, o aké sústredenie ide, akým smerom toto sústredenie smerujeme. Wikipedia nám prezrádza, že ide o obracanie vnímania dovnútra. Máme sa ako kresťania zameriavať na naše vnútro? Ale má záľubu v zákone hospodinovom a o jeho zákone rozmýšľať dňom i nocou. Rozmýšľam o tvojich nariadeniach a hľadím na tvoje stezky. I keby kniežata sadli do rady a zhovárali sa proti mne, tvoj služobník i tak bude rozmýšľať o tvojich ustanoveniach.
Prečo Dávid nepíše, že medituje v stave zahlbenia sa dovnútra? Pretože to má korene v pohanskom chápaní duchovnej sféry. Zmyslom meditácie a taktiež jógy vo východných náboženstvách je totiž prebudenie božstva v sebe a jeho splynutie s všade prítomným kozmickým božstvom Brahmom. Základným aspektom je teda pochopenie a nájdenie Boha v sebe. Ide o prvú lož diabla v raji, ktorý našim prarodičom povedal. A had povedal, že neistotne nezomriete, ale Boh vie, že toho dňa, ktorého by ste jedli z neho, otvoria sa vaše oči a budete ako bohovia, ktorí vedia, čo je dobré i zlé. Inak povedané, ty a zomrieť? Keď sa trošku vmedituješ do svojho vnútra, otvorí sa tvoje tretie oko, prebudí sa v tebe hadia sila kundalíny a zistíš, že si vlastne Boh. Nájdeš to v sebe. Nič také, v sebe nájdeme jedine tak biedu, prázdnotu a temnotu hriechu, ktorý pôsobí smrť a keď dokoná svoje dielo, tak aj večné zahynutie. Ale vidím iný cudzí zákon vo svojich údoch, ktorý bojuje proti zákonu mojej mysle a ktorý ma zajíma v rabstvo zákonu hriechu, ktorý to zákon je v mojich údoch. Biedný a človek, kto ma vytrhne z tela tejto smrti? Cieľ meditácie jasne potrháva otrhnutie sa od reality a vnímanie svojho bytia. Otázka pre teba meditujúci kresťan. Kde tam je miesto pre Boha? A ak si si práve povedal, že ty si tam dáš miesto seba Boha, tak nemedituješ, pretože meditácia je o inom. Ako píše Wikipedia, je to priama cesta k príprave na učenie sa umeniu byť. Byť ja seba sám o sebe v sebe pre seba. Je toto našim cieľom? Nie je našou cestou Kristus, cieľom, učenie sa kráčať v jeho šlapajách, dívať sa na neho, vnímať jeho skutky, slova, počuť jeho volanie a nie volanie svojho vnútra? Ak meditácia učí, citujem Wikipédiu, strácať pripútanosť k vonkajším predmetom, potom ako môžete vnímať Ježiša, ak zatvoríte oči, uši, vnemy a zahlbíte sa do seba? Je to najlepšia cesta k otrhnutiu sa od vášho spasiteľa, stratiť zo zretela Krista. Daj mi rozumieť ceste svojich nariadení a budem rozmýšľať o tvojich divoch. Budem pozdvihovať svoje ruky k tvojim prikázaniam, ktoré milujem, a budem rozmýšľať o tvojich ustanoveniach. Rozpomínam sa na predošlé dni, rozmýšľam o všetkých tvojich skutkoch, rozjímam o diele tvojich rúk. A v neposlednom rade jasný verš Ján 14:6. A Ježiš mu povedal, ja som cesta i pravda i život, nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Nedá sa kráčať po ceste za Kristom a ku Kristovi a zároveň na ceste k seba poznaniu svojho prázdneho bytia, zároveň mať otvorené oči a aj zatvorené, dívať sa jedným smerom a druhým okom zasa iným smerom, premýšľať nad Božími nariadeniami a jeho zákonom a zároveň vyprázdniť mysel od okolitých vecí a sedieť v tichu so svojimi myšlienkami. Poďalšie, biblická meditácia je o naplnení mysle Božím slovom. V anglickom preklade je v Biblii slovo meditovať použité viac ako 20 krát, hebrejsky vo význame sinžuhet a preložené ako zamýšľať sa. Slovo zamyslieť doslova znamená byť absorbovaný myšlienkami, takže viac ako používať slovo meditácia, hovorme skôr o stave uvažovania, bytie v stave hlbokej reflexie. Premýšľať nad skutkami Boha, nad sľubmi a činmi Všemohúceho. Boh nám prikazuje, aby sme naplnili svoje mysle v prvom rade pravdou. Kristus je pravda a On má byť kráľom našej mysli, nie naše ja a naše bytie. Meditácia nám vraví, aby sme robili presný opak, aby sme vyprázdnili svoju myseľ a ten trón našej mysli ostal prázdny a dívali sa do vlastného vnútra, aby sme tam, kde si našli naše prachom zapadnuté božstvo. Existujú rôzne nekresťanské veci, ktoré sa ľudia pokúšajú dosiahnuť práve používaním meditácie, transcendenciu samého seba alebo rozpustenie osobného ega. What? Obranným mechanizmom, ktorý nám však Boh dal, je naša myseľ. Biblia jasne vymedzuje spôsob, akým sa duchovne chránime, a to tak, že precvičujeme našu myseľ správnym spôsobom. Daj mi rozumieť ceste svojich nariadení a budem rozmýšľať o tvojich divoch. Ako veľmi milujem tvoj zákon, každého dňa je on mojim premýšľaním. Je nám prikázané, aby sme každú myšlienku viedli k poslušnosti Kristovi, aby sa boli triezvi a bdeli, aby sme skúmali duchov a strážili svoje srdcia. Sú to príkazy na to, aby sme správne precvičovali svoje myslenie, nie vyprázdňovali naše mysle. Je to príkaz, aby sa boli ostražití a chránili mysel pred myšlienkami, ktoré idú proti vôli a prikázaniam Otca v nebesiach. Premýšľam o každom tvojom skutku a budem uvažovať o všetkých tvojich činoch. Keď sa rozpomínam na teba, na svoje loži, za nočných stráží, rozmýšľam o tebe. Musíme používať našu myseľ, aby sme mali prístup k zbraniam k duchovnému boju, prilbe spasenia, opasku pravdy, meču ducha, ktorým je Božie slovo.
Boh nám dal túto duchovnú zbroj, aby sme bojovali s nesprávnymi myšlienkami so správnymi zbraňami, aby sme premohli klamstvá pravdou. Preto opášte si bedrá svojej mysle a súc tri jezvy, dokonale sa nadejte na nesenú vám milosť, ktorá vám bude daná, keď sa zjaví Ježiš Kristus. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude strážiť vaše srdcia a vaše mysle v Kristu Ježišovi. Keď sa nachádzame v inom stave vedomia, sme viac náchylní k tomu uveriť veciam o svete a o nás samých, ktorým by sme inak neverili. Môžete skončiť s vierou, že ste Boh, že stromy sú Boh, že ste zažili niekoľko minulých životov a ste hlboko v New Age a východnej tradícii a mysticizme. Suma sumárum, odporúčam nepoužívať termín meditovať nad Božím slovom, radšej hovorme, že uvažujeme nad písmom. Vtedy chápeme, že ide o zapojenie mysle a celej bytosti do poznania Božieho spásonosného diela. Lebo slovo Božie je živé a účinné a ostrejšie nad každý meč dvojsečný a prenikajúce až do rozdelenia duše a ducha, klebov a špikov a spôsobné posúdiť myšlienky a mysle srdca. Prehlbujeme tak vzťah s Ježišom Kristom, princom pokoja, skrze vieru v evanjelium a uvedomovanie si, koho následujeme a v koho sme uverili. Boh nášho Pána Ježiša Krista, Otec slávy, ráčil vám dať ducha múdrosti a zjavenia pravým poznaním Jeho, osvietené oči vašej mysle, aby ste vedeli, čo a jaká je to nádeja Jeho povolania a čo a jaké bohatstvo slávy Jeho dedičstva medzi svätými. Zakončím otázku slovami Pavla. Ale sa bojím, aby snáď tak, ako čo had zviedol Evu svojou chytrosťou, ste bohovia, neporušili sa tiež nejako vaše mysle a neodvrátili od prostoty a čistoty oproti Kristovi? Môžem pokračovať ďalej? K sebe a poznaniu seba a svojho vnútra. Ale to hovorím na váš vlastný úžitok. Nie aby som vám zahodil slúžku na krk, ale aby ste sa slušne a stále pridržali Pána bez rozptýlenia mysle. Martin hovorí, peklo existuje a budeme v ňom mučení na veky. To nám dokazuje podobenstvo o boháčovi a Lazarovi. No wow, kto chce tvrdiť na základe takéhoto výroku, že Boh je láska, zdvihnite ruku. Zase o jedného menej ako včera. Poďme sa na toto známe podobenstvo pozrieť. Nachádza sa v Evanjeliu Lukáša 16:19-31. A bol nejaký bohatý človek, ktorý sa obliekal v purpur a kment a žil každý deň v radosti a v prepichu. A bol nejaký chudobný človek menom Lazar, ktorý ležal pri jeho bráne vredovitý a žiadal sa nasýtiť sa omrvím, ktoré padali zo stola boháča. Ale ešte aj psi prichádzali a lízali jeho vredy. A stalo sa, že chudobný človek zomrel a bol zanesený od anielov do lona Abrahamovho a zomrel aj boháč a pochovali ho. Potom v pekle, v mukách, pozdvihnul svoje oči a videl Abraháma zďaleka a Lazára v jeho lone. Vtedy zavolal boháč a povedal, Otče Abraháme, zmiluj sa nado mnou a pošli Lazára, aby omočil koniec svojho prsta vo vode a ovlažil môj jazyk, lebo sa mučím v tomto plameni. A Abraham povedal, dieťa, rozpamätaj sa, že si ty vzal svoje dobré vo svojom živote a Lazar podobne zlé. A tak teraz on sa tu teší a ty sa mučíš. A nadto, nadovšetko medzi nami a vami je upevnená veľká priepasť, aby tí, ktorí chcú prejsť odtiaľto k vám nemohli, ani aby sa tí tam stade k nám nedostali. A povedal im, prosím ťa tedy, otče, že by si ho poslal do domu svojho otca, lebo mám 5 bratov, nech im dôrazne svedčí, aby neprišli aj oni do tohto miesta múk. A Abraham mu povedal, majú Mojžiša prorokov, nech tých počúvajú. A on povedal, nie otče Abraháme, ale keby niekto z mŕtvych išiel k ním, budú činiť pokánie. Na tomu povedal Abraham, ak nepočúvajú Mojžiša prorokov, neuverili by, ani keby niekto vstal z mŕtvych. Prv ako začneme, uvedome si, že ide o príbeh vsadený do formy a tou formou je rámec podobenstva. Ak toto mylne pochopíme, dôjdeme k úplne iným záverom typu ja si myslím, že Boh je spravodlivý, preto nechá mučiť na veky Hitlera aj kleptomana od susedov, veď príbeh o boháčovi a Lazarovi. Ja si myslím, že Boh je láska, preto mu nerobí žiadny problém mučiť na veky v trýznivých bolestiach dieťa, ženu či muža na veky. Rozumej, kým žije Boh, lebo podobenstvo boháčovi a Lazarovi. Zaujímavosťou je, prečo sa tento príbeh často používa na podopretie pekelných múk, pričom ide o zjavné podobenstvo, zatiaľ čo iné jasne vyučujúce a teologické pasáže písma o pekle, ako mieste zahynutia, sa berú jedným uchom dnu, druhým von.
Poďme sa pozrieť na význam podobenstva alegórie či paraboly do Wikipédie. Inotaj, parabola alebo alegória, z gréckeho alegória, alegória, od alegorein, hovoriť v obrazoch prenesene, je obrazné vyjadrenie myšlienky alebo predstavy, ktoré má iný ako doslovný význam. Jej doslovný prvý význam nie je podstatný a nemusí byť ani zmysluplný, ale ktorý skrýva význam druhý, hĺbší a skrytý. Alegória stavia na princípe dvoch súbežných príbehov textov. Jeden je rozprávaný fiktívny, druhý je myslený reálny. Poslucháč počuje fiktívny a jeho úlohou je dopátrať sa mysleného, reálneho zmyslu. Prvý pritom odkazuje na druhý v čo najviac svojich prvkoch. Ideálny čítateľ, poslucháč, ktorý číta, počúva alegóriu, od začiatku vie, že ide o alegóriu a v priebehu textu prekladá rozprávaný príbeh do skutočného, mysleného príbehu. Úlohou vonkajšieho rozprávaného textu je iba zamaskovať skutočný zmysel, nie vytvoriť fikciu skutočného, zmysluplného príbehu. Preto často alegória sama o sebe nedáva zmysel a je často nereálna. Od alegórie sa líši napríklad podobenstvo, bájka či parabola, ktoré síce často obsahujú alegorické či alegorizujúce prvky, ale ich zmyslom nie je prerozprávať v maskovaných termínoch iný príbeh, ale pôsobiť realisticky, zmysluplne samé o sebe. Je teda zjavné, že v podobenstve nikdy nejde o reálny príbeh, ale určité dotykové body, na základe ktorých ľudia pochopia poučenie z príbehu a základnú pointu. Ako Wikipedia trefne uvádza, zopakujem, doslovný prvý význam podobenstva nie je podstatný a nemusí byť ani zmysluplný, ale skrýva význam druhý a hlbší, ktorý je dôležitý. Základnou otázkou pre začiatok je, prečo Kristus hovoril v podobenstvách? Na začiatku svojho pozemského pôsobenia oslovoval Ježiš svojich poslucháčov jednoduchou rečou. To preto, aby pravdy so spásonosnou múdrosťou mohli pochopiť všetci. Chcel v ľuďoch podnietiť záujem, prebudiť ľahostajných a do srdc im vštepiť pravdu. Ľudia boli vtedy zvyknutí na preslovy vo forme podobenstiev. Prebudzalo to pozornosť nielen Židov, ale aj poslucháčov z iných národov. Spasiteľ nemohol použiť účinnejší spôsob, ako ľudí poučiť. Kristus však musel zvestovať aj také pravdy, ktoré ľud nebol pripravený ani prijať, ani pochopiť. To bol ďalší dôvod, prečo hovoril v podobenstvách. A v neposlednom rade, v zhromaždenom zástupe, boli aj kňazi, učitelia, zákonníci, starší, herodiani i ďalší príslušníci vládnúcej triedy. Ich vyzvedači sledovali každý jeho krok. Hľadali nejaký dôvod, aby ho mohli odsúdiť a navždy umlčať. Spasiteľ poznal ich zmýšľania, zámery a preto pravdu zvestoval tak, aby nenašli zamienku na obžalobu pred veľaradou. Svoj zámer dosiahol tým, že v podobenstve odhalil všetky bludy, pričom špehom neposkytol ani najmenšiu zamienku. Úprimní ľudia mali však z jeho posolstva žiadúci úžitok. Každý výjav, ako ho podobenstvo rozvíja, zjavuje duchovnú pravdu, ktorá je v ostrom protiklade k postojom vtedajších židovských vodcov. Snaha niektorých vykladačov, o čo viac kresťanských vykladačov, brať podobenstvo doslovne, aby tak bola podopretá náuka o večne mučiacom pekle, úplne ruší zámer a posolstvo príbehu o boháčovi Lazarovi. Jazyk a usporiadanie sú však veľmi obrazné, preto je nutné vidieť príbeh ako podobenstvo. Keby to tak nebolo, každý výjav v tomto príbehu by odporoval učeniu písma. Podobenstvo bolo a je a vždy bude dané so zámerom zjaviť duchovné pravdy. Izraelský národ bol u Boha vo veľkej priazni ako depozitár tejto pravdy. Mal slúžiť ako svetlo pohanom a viesť pohanské národy k jedinému zdroju živej vody. Preto bol umiestnený na križovatku medzi veľké národy a ich obchodné cesty tej doby. Miesto naplnenia svojho poslania sa však vodcovia stali slepými fanatikmi a sebcami, ktorí si nárokovali spasenie iba pre seba. Zatiaľ čo sa píšili svojou jedinečnosťou, preberali pohanské učenia ohľadne posmrtného života. V tomto podobenstve sa Kristus dotkol vtedajšieho medzi ľuďmi rozšíreného názoru. Mnohí z jeho poslucháčov sa totiž nazdávali, že medzi smrťou a vzkriesením človek žije ďalej vedomým životom. Že by sme toto nebiblické chápanie posmrtného života mali v cirkvi dodnes? Spasiteľ vo svojom podobenstve použil ich vlastné predstavy, aby mohol objasniť dôležité pravdy. Poslucháčom nastavil zrkadlo, v ktorom mohli poznať seba i svoj skutočný vzťah k Bohu. Použil teda bežný príklad, aby upozornil na to, čo chcel mimoriadne zdôrazniť, že totiž Boh neposudzuje nikoho podľa majetku, pretože všetko, čo človek má, mu len prepožičal.
Každý, kto tieto dary zneužije, skončí horšie než ten najchudobnejší a najúbohejší človek, ktorý miluje Boha a verí v Neho. O vtedajšom vnímaní posmrtného života píše aj historik Josephus Flavius, ktorý žil v 1. storočí po Kristovi. Budem citovať. Duše spravodlivých sa zhromažďujú na mieste zvanom Hades. Je to bližšie neurčené miesto v tomto svete, akési podzemie, kam ani svetlo tohto sveta nezavíta. Do tohto miesta existuje a pri bráne stojí archaniel so zástupmi anielov. Všetci sú dole sprevádzaní anielmi, ktorí majú na starosti duše, ale nie všetci idú rovnakou cestou. Spravodliví sú za spevu anielov doprevádzaní vpravo do krajiny Jasu, kde žijú spravodliví od počiatku sveta. Tu hľadia na večné usmievajúce sa tváre otcov a spravodlivých, zatiaľ čo očakávajú pokoj a večný život v nebi, ktorý príde po ich pobyte v tejto krajine. Toto miesto sa nazýva Abrahamovo lono. Nespravodlivých ľudí však trestajúci anjeli vlečú doľava. Nejdú dobrovoľne, ale sú dole hnaní ako zajatci. Anjeli, ktorí ich majú na starosti, ich postrkujú, hrozia im strašnými grimasami a ženú ich stále hlbšie. Určení anjeli dotiahnu tieto duše do blízkosti pekla. Keď k nemu dorazia, počujú neustály hluk pekla a cítia jeho horúce výpary. Keď sa priblížia na dohľad, uvidia strašný a obrovský oheň, ktorý ich čaká. Okrem toho vidia miesto otcov a spravodlivých a to je tiež súčasťou trestu, pretože ich delí tak hlboká a ďaleká priepas, že ju nemôže prekročiť ani spravodlivý, ktorý s nimi súciti, ani nespravodlivý, aj keby bol odvážnejší a chcel by sa o to pokúsiť. Už nám to dáva väčší zmysel, prečo Kristus líčil podobenstvo práve takto. Použil totiž v tom čase veľmi rozšírenú nebiblickú predstavu, aby týmto podobenstvo ozrejmil niečo veľmi dôležité. Židia si totiž mysleli, že ich vstup do neba opravňuje ich status sme Abrahamove deti. Ježiš však takéto názory kritizoval a vyrozprávaním príbehu o boháčovi a Lazarovi touto životnou filozofiou otriasol od samého základu. Poďme sa na to bližšie pozrieť. A bol nejaký bohatý človek, ktorý sa obliekal v purpur a kment a žil každý deň v radosti a v prepichu. A bol nejaký chudobný človek menom Lazar, ktorý ležal pri jeho bráne vredovitý. Bohatý muž bol oblečený poznaním kráľa kráľov, purpur a kment je farba kráľovského majestátu a prostriedkom k dosiahnutiu spravodlivosti. Pohan bol pokrytý vredmi, ktoré predstavujú hriech. Od spodku nohy až po vrch hlavy není na ňom celého miesta zdravého. Všetko je samá rana, modrina a hnisavá rana otvorená. Rany neboli vytlačené ani obviazané, ani na úľavu obmekčené olejom. Izajáš tu v tejto prorockej knihe opisuje alebo teda prirovnáva hriech k vredom. A žiadal si nasýtiť sa omrvím, ktoré padali zo stola boháča, ale ešte aj psi prichádzali a lízali jeho vredy. V jeho smrteľnej chorobe hriechu mu nebola ponúknutá žiadna pomoc. V skutočnosti mu boli odopreté aj tie omrvinky, ktoré spadli z duchovného stola bohatého muža. Kristus takéto pokrytecké a sebecké chovanie vysoko postavených Židov opätovne karhal. Podobný postoj zaujal taktiež v jednaní s kananejskou ženou, ktorá taktiež žiadala omrvinky zo stola bohatého Izraela. A ona povedala, tak je pane, lebo aj šteniatá jedia z odrobinie, ktoré padajú zo stola ich pánov. Pri tomto stretnutí boli zmienení aj psi a poslúžili ako ďalší obraz pohanov alebo tých, ktorí nepatrili automaticky k vyvoleným. Učeníci vtedy žiadali Ježiša, aby ženu poslal preč, čím ukázali, do akej miery učenie zákonníkov ovplyvnilo ich úsudok. A stalo sa, že chudobný človek zomrel a bol zanesený od anielov do lona Abrahamovho. A zomrel aj boháč a pochovali ho. Potom v pekle, v mukách pozdvihol svoje oči a videl Abraháma zďaleka a Lazára v jeho lone. Rozprávaním podobenstva Kristus obracia pozornosť židovských vodcov k vrcholu poučenia tým, že boháča umiestni do pekla a chudáka do Abrahamovho lona. Celá 23. kapitola Evanjelia podľa Matúša, zvaná aj Beda vám, karha fanatické názory zákonníkov a farizeov a predkladá odpoveď, prečo sa postavenie boháča a chudáka zdanlivo obrátilo na ruby. Naviac dostali učeníci lekciu o tom, že stav a spoločenské postavenie nie sú zárukou spasenia. Bola tak pripravená cesta, ktorá učeníkom umožnila rozísť sa s tradíciou a mocne kázať čisté evanjelium Židom a pohanom. V jadre židovských názorov bolo sebectvo, ale Boh žiadal obrátenie, aby milovali blížneho svojho ako seba samého. Podobenstvo ich upozornilo na lásku k peniazom, mamonu, manej, ktoré im zatemňovalo vidieť skutočné duchovné bohatstvo. Teda mrtvite svoje údy, ktoré sú na zemi, smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadosť a lakomstvo, ktoré je modlárstvom. Príbeh ich upozornil, že nikto nebude hodnotený podľa svojho materiálneho bohatstva, ktoré je aj tak iba prepožičaným Božím darom.
Veď to všetko učinila moja ruka. A tak sa to všetko stalo, hovorí Hospodin, ale na tohto hľadím, na utrápeného a na toho, kto je zrteného ducha a trasie sa nad mojim slovom. Kto je na tomto svete bohatý a bez Boha, bude raz chudobný a úbohý. Skutočne bohatý si vtedy, ak si Boh a ty. Keď Ježiš dorozprával v 16. kapitole Lukášovho evanjelia podobenstvo o nespravodlivom hospodárovi a následne naviazal na príbeh o boháčovi a Lazarovi, píše sa, že... A počúvali to všetko aj farizovia, ktorí mali radi peniaze a posmievali sa mu. A on im povedal, vy ste tí, ktorí sa sami robia spravedlivými pred ľuďmi, ale Boh zná vaše srdcia, lebo to, čo je vysoké u ľudí, je ohavnosťou pred Bohom. V kontexte toho teda rozpráva podobenstvo o boháčovi a chudobnom Lazarovi. V podobenstve, ako som spomínal, nie je nutné doslovne vysvetľovať každý prvok. Keby sme tak urobili, odporovalo by to zámeru podobenstva. Tento princíp sa uplatňuje viac alebo menej v každom podobenstve. Pripomeňme si napríklad starozákonnú reč Jonátovu, v ktorej spolu hovoria stromy. Raz boli odišli stromy pomazať nad sebou kráľa a povedali olive, kráľuj nad nami. Wow, takže ak chceme podobenstvo o boháčovi a Lazarovi vykladať ako skutočný opis pekla či posmrtného života, potom musíme pripustiť, že oliva, vinič, fík a podliač vedú so stromami debatu o tom, kto bude na kráľovskom tróne v zelenom háji. Ďalšou otázkou, ktorej sa podobenstvo venuje, je prílišné spoliehanie sa ľudí na svoj rodokmeň, dnešným jazykom povedané, ale veď som v jedinej pravej cirkvi, ktorá ma spasí. Odpovedali a riekli mu, našim otcom je Abraham. Na to im povedal Ježiš, keby ste boli deťmi Abrahamovými, robili by ste skutky Abrahamové. Teda inak povedané, ak sa prehlasuješ za kresťana, tak máš ako kresťan aj žiť. Si predsa Kristovec, takže máš konať skutky toho, ktorého následuješ. Kto hovorí znám ho a jeho prikázania nezachováva, je lhár a v tom niet pravdy. Ten, kto hovorí, že zostáva v ňom, je povinný, ako on chodil, i sám tak chodiť. Len upozorním, že prehlásenia typu narodil som sa ako katolík a zomriem ako katolík, alebo tomu verili naši otcovia, tak tomu budem veriť aj ja, majú viac spoločné s uctívaním tradície, než nasledovaním Krista. Podobne si Židia píšte nárokovali Abrahamovo otcovstvo, ale v podobenstve nebol otec Abraham schopný bohatému mužovi nejako pomôcť. Rovnako ako kresťanovi pred Bohom nepomôže odvolávať sa na pápeža, cirkev, kazateľa či kohokoľvek iného. A keby boli v nej, v tej zemi, títo traja mužovia, Noach, Daniel a Job, oni vo svojej spravodlivosti by vytrhli len svoju dušu, hovorí Pán Hospodin. Príbeh teda pokračuje. Vtedy zavolal boháč a povedal, oče Abraháme, zmiluj sa nado mnou a pošli Lazára, aby omočil koniec svojho prsta vo vode a ovlažil môj jazyk, lebo sa mučím v tomto plameni. A Abrahám povedal, dieťa, rozpamätaj sa, že si ty vzal svoje dobré vo svojom živote a Lazár podobne zlé, a tak teraz on sa tu teší a ty sa mučíš. A na to všetko medzi nami a vami je upevnená veľká priepasť, aby tí, ktorí chcú prejsť odtiaľto k vám nemohli, ani aby sa tí tam stade k nám nedostali. Boháč v podobenstve sa žiaľ nevzdal predstavy, že je synom Abraháma a v súžení volal k nemu o pomoc. Prosil, otec Abraham, zľutuj sa nado mnou. Nemodlil sa k Bohu, ale k Abrahamovi. Abrahama teda pokladal za viac než Boha a veril, že príbuzenstvo s ním ho zachráni. Lotor na kríži, ale prosil Krista. A povedal Ježišovi, rozpomeň sa na mňa, pane, keď prídeš vo svojom kráľovstve. Boháč sa však modlil k Abrahamovi, inak povedané k svätým Márii, ordovníkom, a jeho prosba nebola vypočutá. Len Kristus je vyvýšený ako vodca a spasiteľ, aby daroval pokánie a odpustenie hriechov. A nie je v nikom inom spasenia, lebo ani nie to iného mena pod nebom, ktoré by bolo bývalo dané niekomu medzi ľuďmi, v ktorom by sme mali byť spasení. Lebo je jeden Boh, jeden aj prostredník Boha a ľudí, človek Kristus Ježiš. Nový zákon uvádza, že tí, ktorí sú v Kristovi, sú Abrahamovým potomstvom. Nie Žida ani Gréka, nie sluhu ani slobodného, nie muža ani ženy, lebo vy všetci ste jedno v Kristu Ježišovi. A jestli ste vy Kristovi, tedy ste semenom Abrahamovým a podľa zasľúbenia dedičmi. Ježiš prišiel, aby uzdravil zranených a skľúčených. Sú to len tí, ktorí si uvedomujú vlastnú duchovnú chudobu a potrebu Krista. Tí môžu získať Kristovo požehnanie. V blahoslovenstvách sú to chudobní v duchu, plačúci, tichí, hladní a smední po spravodlivosti, ktorí môžu byť nasýtení a dôjsť milosrdenstva. Inými slovami, musí človek, aby bol naplnený, vziať vedomie svojej duchovnej chudoby, cítiť smútok nad svojimi hriechmi, podstúpiť zmenu charakteru s túžbou po Kristovej spravodlivosti.
Pán Ježiš sa taktiež neuspokuje iba s tým poukázať, že svetské postavenie a bohatstvo už budú po smrti k ničomu. Pôsobivým spôsobom predkladá fakt, že po smrti už nebude žiadna možnosť obrátenia, žiadna ďalšia šanca. Posluchači mali pochopiť, že človek nemôže od Boha získať spasenie po smrti. Ukázal, aké beznádejné je spoliehať sa na nejakú možnosť nápravy života po smrti. Tento život je jediný čas, ktorý Boh poskytol človekovi, aby sa pripravil na večný život. Práve teraz a tu sa rozhoduje, či budeme mať podiel na vzkriesení k životu, alebo na vzkriesení k súdu. Blahoslavený a svätý, kto má diel na prvom vzkriesení, nad tými druhá smrť nemá moci. V tomto skúšobnom čase Boh ponúka milosť každému človekovi. Kto však ponúknutú príležitosť sebecky premárni, sám sa zrieka večného života. Nejaký iný čas milosti nedostane. Vlastným rozhodnutím človeka vzniká medzi ním a Bohom nepreklenuteľná priepasť. Hľaď, že dnes som ti predložil života dobré, smrť a zlé, prikazujúc ti dnes, aby si miloval Hospodina svojho Boha, aby si chodil po jeho cestách, aby si ostríhal jeho prikázania, jeho ustanovenia a jeho súdy, aby si žil a množil sa, aby ťa požehnal Hospodin tvoj Boh v zemi, do ktorej ideš, aby si ju zaujal do dedičstva. No jestli sa odvráti tvoje srdce a nebudeš poslúchať, oznamujem vám dnes, že istotne zahynete. Bohač strávil celý život uspokojovaním svojich sebeckých záľub a príliš neskoro si uvedomil svoju nerozvážnosť, pričom si spomenul na bratov, ktorí budú ďalej žiť roztopašne, ako žil aj on, preto žiadal a povedal im: prosím ťa tedy, otče, že by si ho poslal do domu môjho otca, lebo mám 5 bratov, nech im dôrazne svedčí, aby neprišli aj oni do tohto miesta múk. Abraham mu povedal: majú Mojžiša a prorokov, nech tých počúvajú. A on povedal: nie, otče Abraháme, ale keby niekto z mŕtvych išiel k ním, budú učiniť pokánie. Na to mu povedal Abraham: ak nepočúvajú Mojžiša a prorokov, neuverili by, ani keby niekto vstal z mŕtvych. Na boháčovú žiadosť, aby ho bratia dostali ďalší dôkaz, prišla odpoveď, že aj keby ho dostali, ani ten by ich nepresvedčil. Nerozvážny boháč akoby vytýkal Bohu: keby si ma bol upozornil, nemusel som teraz byť tu. Abraham dal v podobenstve na túto prosbu odpoveď: tvoji bratia boli dostatočne varovaní. Potrebné svetlo dostali, ale nechceli vidieť. Pravda zaznela, ale oni ju nechceli počuť. Dejiny židovského národa dokázali pravdivosť tohto výroku. Kristovým posledným a vrcholným divom bolo vzkriesenie Lazára z Betánie, ktorý bol 4 dní mŕtvy. Židia teda dostali obdivuhodný dôkaz spasiteľovho božstva, ale odmietli ho. Lazar, brat Márie a Marty, vstal z mŕtvych a priniesol im svedectvo. Oni však zostali slepí a hluchí voči všetkým dôkazom a dokonca ho chceli usmrtiť. A tak od toho dňa sa uradili, aby ho zabili. Ale najvyšší kňazi sa uradili, aby aj Lazára zabili. A čo sa zmenilo na ich postoji, keď aj sám spasiteľ sveta vstal z mŕtvych? Pravdu chceli zakryť lžou. A riekli: povedzte, že jeho učeníci prišli v noci a ukradli ho, keď sme my spali. A oni vzali peniaze a urobili, ako boli poučení, a tá reč je rozhlásená u Židov až do dnešného dňa. V písme nám Boh oznámil všetko, čo potrebujeme na spasenie. Kristus vlastne povedal, nech sa pridrža týchto svedectiev. Keď neposlúchajú Boží hlas, ktorý hovorí z písma, nedbali by ani na slová svedka skrieseného z mŕtvych. Učenie založené na tradícii je ďalšia vec, ktorú Ježiš vytkol týmto podobenstvom. V Evanjeliu podľa Matúša zákonníkov a farizeov jasne varoval. A on odpovedal a riekol im, prečo aj vy prestupujete prikázanie Božie pre svoje podané ustanovenie? A tak ste zbavili prikázanie Božie moci pre svoje podané ustanovenie. Lež nadarmo ma ctia učiac učenia, ktoré sú nariadeniami ľudí. Kto poslúcha Mojžiša a prorokov, nepôjde za iným svetlom, než je to, ktoré Boh už dal. No ak ľudia toto svetlo zavrhujú, nahrádzajú ho tradíciou, či nevážia si poskytnuté príležitosti, neposlúchnu, ani keby k ním prišiel s posolstvom niekto z mŕtvych. Zhrňme si teda v krátkosti skutočné poučenia z tohto podobenstva. Za prvé, Boh posudzuje bohatých a chudobných inak ako my. V tomto podobenstve vidieť rozdiel medzi bohatými, ktorí sa nespoliehajú na Boha, a chudobnými, ktorí sa mu bezvýhradne odovzdali. Ale Hospodin riekol Samuelovi: nehľad na jeho peknú tvár a na výšku jeho postavy, na jeho konto, lebo som ho zavrhol, lebo ja nehľadím na to, na čo hľadí človek, pretože človek hľadí na to, čo je pred očima, ale Hospodin hľadí na srdce. Kristus upozorňuje, že príde čas, keď sa ich postavenie zmení. Tí, čo nemajú nejaké pozemské bohatstvo, ale dôverujú Bohu a trpezlivo znášajú svoje utrpenie, jedného dňa predstihnú tých, čo teraz síce vo svete zastavujú najvyššie miesta, majú vily, domy, Mercedesy, tučné konto, ale svoj život nepodriadili Bohu.
Hovor, takto hovorí Hospodin, a padne mŕtve telo človeka ako hnojivo na poli, ako snop za žencom, a nebude toho, kto by zobral. Takto hovorí Hospodin, nech sa nechváli múdry svojou múdrosťou, ani nech sa nechváli udatný muž silný svojou silou. Nech sa nechváli bohatý svojim bohatstvom, ale nech týmto sa chváli ten, kto sa chváli, že rozumie a zná mňa, že ja som Hospodin, ktorý činím milosť, súd a spravodlivosť na zemi, lebo v týchto veciach mám záľubu, hovorí Hospodin. Za druhé, lakomstvo, ľahostajnosť voči trpiacim a pýcha budú ostre odsúdené. Bohač nebol z tých, čo otvorene priznajú, že neveria v Boha a nedôverujú ľuďom. Pokladal sa za Abrahamovho syna. Chudákovi sa nespraval násilne, ani sa od neho s odporom neodvracal. Nič nemal proti tomu, keď pri jeho bráne ležal úbohý, odpudivo vyzerajúci žobrák a hľadel na ňo, ako vchádza do svojho domu. Zostal však potrebám svojho trpiaceho brata sebecky ľahostajný. V dávnych časoch neboli nemocnice, kde by sa postarali o chorých. Trpiaci a chudobní boli odkázaní na súcit a pomoc tých, ktorým Boh zveril bohatstvo. Blahoslavený človek, ktorý sa rozumne chová oproti chudobnému, v zlý deň ho vyslobodí Hospodin. Kým bohač mal všetko, na čo si pomyslel, Lazar bojoval o život každý deň. Zo svojho nadbytku mohol bohač zmierniť utrpenie chudáka, no bránilo mu v tom sebectvo. Podobne sebecky žijú mnohí aj dnes. Kto hovorí, vystavím si dom veľkých rozmerov a horné dvorany priestranné a prelamuje si okná, pokrýva cedrinou a natiera farbou na červeno, kupuje si nový Mercedes a Audinku a zase ďalšie auto, pretože nikdy nemá dosť. Či sa nazdáš, že budeš kráľovať preto, že závodíš v cedrách? Hľa, tvoj otec, či ten nejedol a nepil? A keď činil súd a spravodlivosť, vtedy mu bolo dobre. Keď riešil pravotu chudobného a biedného, vtedy bolo dobre. Či nie je to ono, znať mňa, hovorí Hospodin? Ak si týchto chudobných ľudí nevšímame, ak im nepomáhame podľa svojich možností, previnujeme sa a so svojou vinou sa nebudeme chcieť raz stretnúť. Ale tvoje oči nehľadia a tvoje srdce nemyslí na iné ako na tvoje lakomstvo a na nevinnú krv, aby si ju vylial, na útisk a na zlomenie spáchať to. Boh odsudzuje každú žiadostivosť ako modlárstvo a uráža ho každé uspokojovanie sebeckých záľub. A smilstvo a vôbec akákoľvek nečistota alebo lakomstvo nech sa ani nemenuje medzi vami, ako sa sluší svätým. Keďže boháč sa stal správcom majetku len z Božieho rozhodnutia, mal povinnosť starať sa práve o takých ľudí, ako bol Lazar z podobenstva. Príkaz znel: milovať budeš Hospodina svojho Boha celým svojim srdcom a celou svojou dušou a celou svojou silou. A milovať budeš svojho blížneho ako samého seba. Boháč bol Žid a teda poznal Boží príkaz, bol kresťan. Zabudol však, že je zodpovedný za to, ako používa zverené prostriedky a schopnosti. Hospodin ho bohato požehnal, ale on Božie dary sebecky premárnil na vlastnú slávu, nie na oslavu svojho tvorcu. Všetok nahromadený majetok sebecky premárnil v zábavách, oslavných príležitostiach, na diskotékach, v prijímaní zaslúženého obdivu a v použitkárskom užívaní života. Spoločnosť ho strhla natoľko, že stratil pocit zodpovednosti za povolanie k Božiemu dielu milosrdenstva. Mal možnosť poznávať a pochopiť Božie slovo a riadiť sa jeho učením. Kvôli priateľom, ktorými sa obklopil, na večného Boha celkom zabudol. Bohatým v terajšom veku prikazuj, aby neboli vysokomyselní, ani aby sa nenadiali na neistotu bohatstva, ale aby mali nádej na živého Boha, ktorý nám bohate poskytuje všetkého na požívanie, aby dobre činili, bohatli v dobrých skutkoch a boli štedrí, zdielní. Takí, ktorí si odkladajú dobrý základ do budúcnosti, aby uchopili skutočný, večný život. Lazar predstavuje trpiacich chudobných, ktorí uverili v Krista. Keď zaznie Božia polnica a všetci, čo sú v hroboch, budú počuť Kristov hlas, vstanú a dostanú odmenu, pretože ich viera v Boha pre nich nebola len teóriou, ale skutočnosťou. Lebo sám Pán s veliteľským povelom, s hlasom archaniela a s trúbou Božou zostúpi z neba a mŕtvi v Kristu vstanú najprv. Za tretie, po smrti už neexistuje možnosť obrátenia. Boh dopriava každému dostatok svetla, aby mohol plniť zverené povinnosti. Ale sa napomínajte každý deň, dokiaľ sa volá dnes, aby nebol niekto z vás zatvrdený z vodom hriechu. Zodpovednosť človeka je úmerná prednostiam a príležitostiam, ktoré dostal. Každý má od Boha potrebné poznanie a milosť, aby mohol pracovať v Božom diele. Ak nerobí to, čo má vykonať pri malom svetle, väčšie svetlo zjaví už len jeho neveru a premárnené požehnanie.
Kto je verný v mále, je verný aj v mnohu, a kto je nespravodlivý v mále, je nespravodlivý aj v mnohu. Taktiež, ak niekto odmieta prijať Božie svetlo, ktoré prišlo prostredníctvom Mojžiša a prorokov a žiada nejaký zázrak, ten sa nedá presvedčiť, ani keby mu Pán splnil jeho prianie. Tak iba dáva príležitosť diablovi, aby falošným zázrakom, krásnou svietiacou pani na dúhovom obláčiku či tancujúcim slnkom zviedol človeka nezakotveného v písme. A on povedal, hľadte, aby ste neboli zvedení, lebo mnohí prídu pod môjim menom a budú hovoriť, ja som Kristus, ja som prostredník, ja som orodovnica, ja som kráľovná. Za štvrté, na súde sa prejaví Božia spravodlivosť a láska. Byť bohatým nie je hriech, ak sa bohatstvo nezískalo nespravodlivo. Boháč nebude odsúdený preto, že mal majetok. Lebo koreňom všetkého zlého je milovať peniaze, po čom niektorí zatúžili a tak zablúdili od viery a naplnili sami seba mnohými bolestiami. Boží súd ho však neminie, ak zverené prostriedky sebecky premárni. Oveľa lepšie by urobil, keby si peniaze ukladal v nebi tak, že by ich používal na konanie dobrá. Smrť nič nevezme tomu, kto takto získava večné bohatstvo. To však hromadí majetok len pre seba, ten si z neho nič nevezme do neba. Nezhromažďujte si pokladov na zemi, kde mol a hrdza kazí a kde sa zlodeji prekopávajú a kradnú. Ale si zhromažďujte poklady v nebi, kde ani mol ani hrdza nekazí a kde sa zlodeji neprekopávajú ani nekradnú. Správal sa ako neverný hospodár, počas života sa tešil z majetku a sebecky ho užíval, ale zabúdal na povinnosť voči Bohu, nezabezpečil si nebeský poklad. Cieľom vykúpenia nie je len odstrániť hriech, ale aj vrátiť človekovi duchovné dary, o ktoré prišiel vplyvom ničivej moci. Peniaze s ním možno vziať do budúceho života, tam nie sú potrebné, ale dobré skutky, vykonané na záchranu ľudí pre Krista, nás sprevádzajú do nebeských príbytkov. Kto je múdry a rozumný medzi vami, nech ukáže zo svojho pekného obcovania svoje skutky v múdrej a krotkej tichosti. Svoje obcovanie medzi pohanmi majúci dobré, aby vo veci, v ktorej vás ohovárajú ako takých, ktorí robia zlé, vidia z vaše dobré skutky oslovovali Boha v deň navštívenia. Niekdajší boháč sa stáva úbohým chudákom. V nebi pripravené rúcho Kristovej spravodlivosti nikdy neprikrie jeho nahotu. Ten, kto kedysi nosil najskvostnejší šarlát a najjemnejšie plátno, je teraz nahý. Vtedy povedal kráľ posluhovačom, zviažte mu nohy aj ruky a vezmite ho a vyhoďte ho do vonkajšej tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami. Čas a možnosť nápravy sa skončili. Nič na svet nepriniesol a nič si z neho ani neodnesie. Kristus odhrnul oponu, aby kňazom, vládcom, zákonníkom a farizeom predstavil tento obraz. Pozrite sa naň aj vy, čo ste bohatí na svetské statky, ale nie ste bohatí v Bohu. Nechcete sa na touto scénou zamyslieť? Čo si ľudia často veľmi cenia, to býva pred Bohom ohavnosť. Lebo čo oslúži človekovi, keby získal čo hneď i celý svet a svoju dušu utratil? Lebo veď aké výmenné dá človek za svoju dušu? Za piaté, písmo Božie je autorita nad akoukoľvek tradíciou a prikázaniami ľudí. A tak zbavujete slovo Božie moci svojim podaním, ktoré ste podali a robíte mnohé tomu podobné veci. A za šieste, zámerom podobenstva nie je hovoriť o dobe medzi smrťou a vzkriesením. Podľa Biblie je smrť stavom nevedomého spánku, to však neznamená, že v nebi nie je záznam o zosnulých veriacich. A videl som mŕtvych malých i veľkých stojacich pred trónom Božím a otvorili sa knihy a otvorila sa aj iná kniha, to je kniha života. Boh má o ľuďoch dokonalý záznam a keď umierajú veriaci, povstanú vzkriesení s nesmrteľnými telami a charakterom, ktorý si utvorili pod vedením jeho posvedzujúcej moci. Hľa tajomstvo vám hovorím, všetci nezosneme, ale všetci budeme premenení razom v okamihu pri zatrúbení poslednej trúby, lebo zatrúby a mŕtvi stanú neporušiteľní a my budeme premenení. Je pre nás upokojujúce vedieť, že naši predkovia nesledujú každú našu chybu a necítia bolesť pri každej našej zlej voľbe. Lebo živí vedia, že zomrú, ale mŕtvi nevedia ničoho, ani nemajú viacej nejakej odplaty, lebo sa zabudla ich pamiatka. Všetko, čo nájde tvoja ruka robiť tvoje sile, rob, lebo není diela ani výmyslu, ani vedomosti, ani múdrosti v ríši mŕtvych, kam ideš. Nie mŕtvi budú chváliť Hospodina, niektorí z tých, ktorí zostupujú na miesto mlčania. Pomreli neožijú, mŕtvi sú, viacej nevstanú. V bláženej nevedomosti prebiehajúcich udalostí spia až do dňa vzkriesenia, ktoré sa udeje pri návrate Krista. Ameň, ameň vám hovorím, že príde hodina a je teraz, keď mŕtvi počujú hlasy na Božieho a tí, ktorí počujú, budú žiť.
Pokiaľ sa s týmito biblickými základmi stotožníme, klamná sila falošných zázrakov a prízrakov nebude mať nad nami žiadnu moc a my budeme lepšie pripravení obstať v strete s bludom, ktorého príchod je podľa mocného pôsobenia satanovho so všetkou mocou a so znameniami a živými zázrakmi a s každým zvodom nepravosti medzi tými, ktorí hynú. Prečo? Pretože neprijali lásky pravdy, aby boli spasení. Pri smrti oboch osôb v podobenstve sa v neposlednom rade ukázala hrozná nespravodlivosť nášho sveta. Úbožiak zomrel a o jeho pohrebe nepočujeme nič. Zatiaľ čo boháč bol pochovaný, ak to chceme povedať moderne, s kvetinovou výzdobou a dojemnými preslovmi na rozlúčku. Takíto Lazarovia, ktorí vo svojom živote vytrpeli mnoho bezprávia, budú pri Ježišovom návrate vzkriesení. Anieli sa ich ujmu a oni budú prijatí do Božieho kráľovstva. Takíto boháči ako onen muž v podobenstve budú taktiež vzkriesení, ale nie aby prežívali šťastie a radosť v láskeplnom ovzduší vzťahu s Bohom a aby boli v ohni potrestaní za svoj bezbožný spôsob života večným zahynutím. Zhoria neuhasiteľným ohňom, kým z nich neostane popol a zaniknú na veky. Lebo hľa prichádza deň, ktorý horí ako pec, v ktorom budú všetci spúrni a všetci, ktorí páchajú bezbožnosť, slamou a spáli ich deň, ktorý príde, hovorí Hospodin zástupov, takže im neponechá ani koreňa, ani halúzy. Toto je skutočné peklo, rozdielný trest ohňom pre každého, kto odmietol plán záchrany, rovnako ako rozdielný bude pre obyvateľov Sodomy a Gomory a obyvateľov Kafarnaum. A ty Kafarnaum, ktoré si vyvýšené až do neba, budeš zvrhnuté až do pekla, lebo keby sa v Sodome boli diali divy, ktoré sa diali v tebe, bola by zostala až do dnešného dňa. Avšak hovorím vám, že zemi Sodomenov bude znesiteľnejšie v deň súdu ako tebe. Pozrime sa aj na druhú stranu mince, ak celé podobenstvo začneme brať doslovne. Potom ale máme vážny problém, pretože narúša niekoľko biblických rámcov a pilierov pravd zjavených v písme. Prvým bludom v tejto otázke je pochopiteľne nebiblické učenie o nesmrteľnej duši, ktoré som už rozoberal v minulých častiach a linky vám nechám v popise videa. Ak máme podľa tzv. Kresťanov nesmrteľnú dušu, niekam ju musíme pichnúť, keď neuverí v Krista. A tak ju pichneme do pekla, keďže sa nedá zničiť. Hovorí sa tu o Kristovi, o Bohu, ktorý má sám jediný nesmrteľnosť a býva v neprístupnom svetle. Kto číta pozorne zistí, že ako Lazar, tak i boháč tu majú svoju telesnosť. Obaja sa vzájomne vidia, sú tu živly ako oheň, voda a bolesti boháča sú taktiež telesné. Žiadna eterická priesvitná dušička, ale telo. Mnohí vykladači, zvlášť tzv. Pekelníci ranných storočí, videli v týchto dvoch miestach nebo a peklo. Táto predstava je hlboko zakorenená v ľuďoch dodnes. Ibaže táto predstava je nebiblická a smiešná a opäť nebiblická. Nie je možné, aby človek videl z neba do pekla a z pekla do neba. Na túto otázku som už taktiež odpovedal v minulých častiach. Nie je možné, aby sa vykúpení pozerali na nevykúpených a naopak. Taktiež sa mnohí odvolávajú na meno Lazar. Údajne sa v podobenstvách neobjavujú mená, ale práve tu sa meno vyskytuje, pretože ide o skutočného človeka. Boháč meno nemá a je bezmenný. Lazar je však meno, ktoré Izraeliti veľmi dobre poznali. Preklad tohto mena znie Boh pomáha, preto pán Ježiš úmyselne toto meno použil. Ďalším argumentom pekelníkov je to, že sa boháč trápi v plameni. Peklo je všeobecne považované za miesto plameňov, čo však prizvukujem je, že ja nepopieram samotné peklo. Čo popieram je nebiblická večnosť tohto pekla a tým pádom večnosť mučenia ľudských duší. Písmo hovorí: a smrť a peklo boli uvrhnuté do toho ohnivého jazera. Toto ohnivé jazero je tá druhá smrť. Tento verš jasne hovorí, že je to koniec smrti a koniec pekla. Tieto odplaty sú raz a navždy zničené. Prichádza nový svet, kde už nebude smrti, nebude náreku, neprávosti ani kriku, či plaču našich blízkych z nedalekého pekla. V celom tomto príbehu, ako budeme brať ako reálny alebo aj ako podobenstvo, sa však nikde nehovorí o večnom trápení. Boháč v danom čase skutočne trpel, ale nikde nenájdeme, že by takto mal trpieť navždy a že ide o nekonečný stav. Peklo je konečnou zastávkou pre bezbožných a večným nezmeniteľným statusom prišiel si o život a bodka a nie budeš mať ďalej život, dokonca večný, ale v pekle. V písme nejde o to dostať sa do neba a vyhnúť sa peklu, ale získať večný život v Kristovi, inak človek na veky zahynie. To je gro, otázka života a smrti, a nie života v nebi, alebo života v pekle. Potom čo ako kresťania získavame, ak večný život dostávajú aj bezbožní, aby tak mohli trpieť v pekle na veky? Ten, kto má syna, má život. Kto nemá syna Božieho, nemá života.
Taktiež ešte neprebehol posledný súd, ktorý končí tým, že sa Kristus vráti na zem s odplatou. Lebo syn človeka príde v sláve svojho otca so svojimi anielmi a vtedy odplatí každému podľa jeho skutkov. Mimo to posledný súd nepozná myšlienku ďalšieho večného odplácania, pretrvania pekla, ale absolútny zánik pekla a smrti. Toto podobenstvo teda nie je niečím, čo z neho urobila teológia, a to eschatologickou a poeschatologickou správou. Tu nejde o to, ako to bude vyzerať pred posledným súdom, po poslednom súde, či je peklo večné, čo tento príbeh absolútne zamlčuje. Lebo tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Opačne povedané, ak by svojho syna neposlal, nikto by nemal večný život, každý by teda zahynul. Ľudia, ktorí neuveria v Krista, nebudú spasení, teda nebudú mať život večný. Posledným súdom budú ľudia navždy vytretí z povrchu sveta, ale každý, kto uveril, obdrží večný život v nebeskom kráľovstve na obnovenej zemi. Biblia, písmo sväté hovorí jasne o dvoch cestách. Cesta života a cesta smrti. Smrti ako totálnej deštrukcie. Týmto pohľadom sa mení celá teológia kresťanstva. Končia nezmyselné otázky typu, je Boh aj v pekle? Je Boh tak nevšímavý, že mu neprekážajú milióny a milióny trpiacich duší, ktoré budú na veky mučené? Ak do toho dáme ešte aj nebiblickú teológiu vyvolenia, tak mnohí ľudia sa vlastne narodili preto, aby skončili vo večnom pekle. A čo samovrahovia alebo tí, ktorí nemilujú život a je im na obťaž? Varí im Boh vnúti iný večný život, miliardukrát ťažší, ako mali tu na svete? Kresťania, ktorí veríte vo večné mučenie v pekle, zamyslite sa nad tým, prosím. Podobenstvo o boháčovi a Lazarovi. Kontroverzné, no svojím spôsobom v kontexte ľahko pochopiteľné. Urobíme dobre, ak si z neho vezmeme ponaučenie. Aj o našom večnom osude sa rozhoduje v prítomnom živote, pretože po smrti už nebude žiadna ďalšia doba milosti. Pri poslednom súde a Kristovom návrate bude Boží charakter obhájený a jeho vláda a súd jasne spravodlivé. Spravodlivé. Veľký spor medzi dobrom a zlom sa skončí. Nebude už hriechu ani hriešnikov. Celý vesmír bude čistý. V celom nekonečnom stvorení bude vládnuť súlad a šťastie. Od toho, ktorý všetko stvoril, bude prúdiť život, svetlo, blaho do všetkých strán bezmedzného priestoru. Od najmenšieho atómu až po najväčšie vesmírne telesa. Všetko živé i neživé v neskonalej kráse a v dokonalej radosti bude hlásať, že Boh je láska. Ak bolo pre vás video užitočné, odberajte tento kanál, odporúčajte a zdieľajte s inými. Kto by mal záujem, na stránke v kolónke informácie nájdete štúdium biblických lekcií na stiahnutie. Do komentárov mi dnešnej časti napíšte vaše otázky k tejto tematike a neskôr si ich zodpovieme. Pre viac informácií navštívte našu stránku. Nech vás Boh sprevádza.